Čaute, ľudia, dneska vás vítam u ďalšieho videa. Asi podľa muziky viete, že hráme X-Tag. Áno, dneska vám ukážem, ako prejsť X-Tag. A není to ťažký level, taký ľahký pre mňa, viete. No, a mne sa páči táto séria Dimitri Dash. Možno by sme mohli natočiť aj napríklad Light, alebo ten ohnivý. Viete, môžeme hociaké. Ale i keď to bude mať dobré ohlasy, tak môžeme kľudne. A keďže mám teraz také prázdniny, akože mám aj nejaké úlohy, že je zo školy, tak akože cez Vianoce nebudem veľa točiť, jo, ale teraz sa mi zapáčilo toto, tak trošku natočíme, ne? Potom bude pohoda. No a takto ideme pekne. Takže uvidím podľa vás, keď sa vám to bude páčiť, dáme ďalší Dimitri Dash. Toto bude také, bude to krátke, ja viem, ale iba preto, lebo je to také hrozné, keď natáčate, neviem, dlhšie také Dimitri Dash. Môžem to akože spojiť, ale uvidíme. A na next step, wow. No ako nám to dneska ide? Nice. Ok, vadí, ja to strihnem.